Sťahujem. Ideš? Vážení diváci, nachádzame sa v špeciálnom vojenskom výcvikovom stredisku PŠ. Toto výcvikové stredisko slúži našim vojakom už 3 týždne. Za mnou ste si mohli všimnúť túto ultramodernú lezeckú väžu pre našich vojakov. Pre priblíženie práce našich vojakov v tomto areáli už odovzdávam slovo do tlačového strediska, výcvikového strediska. Vieš čo, on moc nepícha, ne? On keď ako chytí krána, tak ako nevie čo s tým, ne? On má tie tendencie, hej, asi 2-3 krát, 4 krát padol z lietadla, no. Hej, vieš čo, ne, on bere normálne, ako bere prášky, no. Návštevníkov by možno zaujímalo, ako je to s tou ultramodernou výcvikovou väžou, pretože tá je ťažiskom celého výcvikového strediska. Áno, základom našho výcviku je veľmi tajná a veľmi moderná, takzvaná ultramoderná, veľmi by som povedal, športovo vyváženo, telesno-kondično zdatná lezecká stena, vyrobená z kompozitných materiálov, ako sú napríklad vodík, draslík, uhlík. Tieto sa väzbami rôznymi zložitými chemickými dali dokopy do istej zlučeniny a vytvoril sa tzv. Architektonický skvost, ktorý slúži? Slúži k výcviku vojakov v našom výcvikovom stredisku PŠ, k zdolávaniu rôznych prekážok, ako napríklad výškové rozdiely pri rôznych akciách, ktoré vyžadujú veľkú obratnosť, fyzickú zdatnosť a presne aj zamierenie cieľu s tým, že človek musí zachovávať 3 pevné až 2 pevné body. Niektorí borci dokážu aj po jednom pevnom bode preskakovať po umiestnených chytoch a znásobovať tým svoju kadenciu a použiteľnosť v teréne. Ale viac už nemôžem povedať, ale nakoľko ilustračnými zábermi môžeme doplniť, samozrejme poskytnúť skromné naše videoarchívové nahrávky. Je tu blízko samozrejme delostranská batéria spolu s raketovou základňou, preto musíme dbať aj na istú ostražitosť. Potrebujú muži nejaký špeciálny výcvik na to, aby mohli zdolávať prekážky, ktoré im prináša táto ultramoderná väža. V dnešných pohnutých časoch, kedy sú stále vyššie a vyššie nároky na zdolávanie rôznych prekážok, či po psychickej alebo fyzickej stránke, je priamo až nevyhnutné pripraviť naše vojsko k zdolávaniu takýchto prekážok. Preto som veľmi rád, že prijala naše velenie, náš štáb, že prijal takéto opatrenie a zadovážil túto stenu ako dôsledok istého rozumného počinu a zdokonalenie našej modernej armády. A naša armáda tým získava samozrejme obrovský forsprung pred ostatnými spojeneckými aj nespojeneckými a ostatnými konglomerátmi. Teraz tam otázka z pléna, prosím pán. Z 8? Nech sa páči. Okrem výcvikovej väže sú tu ešte nejaké špeciálne výcvikové aktivity v tomto stredisku. Áno, nachádza sa tu ďalšia jedna z najmodernejších záležitostí, by som povedal taká perlička na šľahačke toho nášho vojenského žargónového výcvikového objektu je samozrejme centrifuga. Centrifuga je veľmi zložité, sofistikované zariadenie, ako vidíte, nachádzajú sa tam rôzne lanové zariadenia, ktoré udržujú lávku v rovnovážnom stave, kedy vlastne ten vojak, ten výcvikovateľ umiestní toho svojho adepta na centrifugové cvičenie, vlastne na túto centrifugu a samotné cvičenie začína miernymi pohybovými pohybmi, kedy si mozog zvyká na isté kolísavé pohyby a týmito pohybmi vlastne opäť simulujeme zaťaženie, zrýchlenie, môžu tam byť rôzne rýchlosti a tým vlastne prekonávanie samotnej ťaže zemskej. Samozrejme bezváhový stav môže byť pri výsadku použitý z lietadla, použitý vo vesmíre pri rôznych operáciách, napríklad na základe na mesiaci, keď sa poškodí klimatizácia alebo keď sa tam nejaký plyn ocitne, nejaký jedovatý, vtedy musí náš adept tam v podstate zaimprovizovať a prekonať toto zaťaženie, preťaženie a vyťaženie. Inak ešte môžem podotknúť, že sú len 2 takéto centrifugy týchto štandardných rozmerov. V podstate tento je najštandardnejší, je o 2 cm dlhší ako v Spojených štátoch afrických.
nič ma už také nenapadá, pretože všetko je tajné. Ďakujeme za otázku a teraz ten nový čas. Hospodárske noviny. Aká bola tá vaša otázka? Hovorí sa, že inšpiráciou k niektorým disciplinám boli aj nejaké olympijské športy. Áno, iste máte konkrétne na mysli skok o žrdi. Áno, používame tzv. Dvojzubú tyč. Samozrejme, táto tyč slúži aj na samozrejme doprevádny skok, preskok, po prípade prekažku, cez ktorú sa dokáže preklenúť múry, rôzne objekty až do výšky 16 metrov 25 cm v porovnaní s nejakými olympionikmi, na ilustráciu 6 metrov svetový rekord a v podstate nejaké odchýlky plus k tomu. V podstate náš borec s touto jednožrďovou dvojzubou dokáže prekonať tú výšku ozaj tých 15 metrov, nakoľko je teleskopická. Málo kto vie, že pri samotnom vymrštení nášho borca sa v posuvnej hlavne vymrštie ďalších 6 metrov tyče a tá vymrštie samotného aj s padákom dopad je bezpečný, lebo veľmi drahé sú tieto výcvikové programy a nemôžeme si dovoliť obety na našich výcvikových borcoch. Tak by som ilustračne záver. Nech sa páči. Vraj je tu nejaká špeciálna, veľmi tajná disciplína, ktorú sa učia naši vojaci a že či by si nám aspoň nemohli náznakom priblížiť túto disciplínu. Nechcel som to nejako obšírnejšie, pretože hovorím, sme v tajnom výcvikovom stredisku, je to tajný výcvikový program, je to tajné prostredie, utajné, prísne utajné. V podstate mám veľmi oklieštené možnosti vysvetľovania. Som ako keby tvorcom tejto poslednej disciplíny. V podstate sám som túto disciplínu absolvoval niekoľkokrát vo veľmi zložitých poveternostných podmienkach. Sila vetra, ktorá hraničila s možnosťou bez vetria, bola neuveriteľná a poslednými takými skvostnými zábermi tejto reportáže tohto nášho vlastne tlačového stretnutia so všetkými neviem, čo vám je, pán kolega, smiešné, ale skutočne celú energiu som vložil do tohto programu a vy to berete trochu na ľahkú váhu a som že nasratý, že sa vlastne pochechtávate tu a pritom ide o veľmi vážnu vec. Je to prísne tajné a veľmi, veľmi vecné. A preto prosím o chvíľku strpenia. Teraz by som poďakoval všetkým novinárom zúčastneným za trpezlivosť.